Ideme na výlet do Národného parku Ang Thong. Vyzdvihli nás pri hoteli 7:15, nejakých 20-25 minút jazda. Sedíme na lodi, dali nám raňajky. Up to see the Green Lagoon. After we done all the activities there, we will come back on this boat. Blížime sa pomaly k ostrovom. Dostali sme inštrukcie, nakoľko ideme na kajak. Môže sa to aj prevrátiť, tak dostali sme vesty, tie sú aj povinné na ostrove mať, alebo teda na kajaku. A uvidíme, no, malo by to byť pekné. Niektorí si tu zaplatili bez kajaku, že ich rovno vysadia na ostrove. My sa tam musíme nejako doplávať, alebo dostať teda, dopadlovať. A sa tešíme, no, uvidíme, čo to bude. Teší sa na kajakovanie? No bojím sa, pretože ja s takým borvaňom idem do kajaku a neviem, či to udrží. Práve, že bude dobrá stabilita. Len sa nesmieme nakláňať. Hovorili, že sa nemáme nakláňať doprava doľava, iba tak stáť. Keď sa nakláňa, tam len s touto loďou. A ja sa troška nakloním a už aj loď ide do boku. Na vrchu máme takúto večerskú zónu s krásnym výhľadom. Tie ostrovy sú aj pekné. 42 ostrovov. Národný park Ang Thong. V preklade je to zlatý bazén. A to rybári dali tomu názov, akože že zlato, že veľa rýb, hej. Že to má akože hodnotu a bazén. Aj kvôli tomu jazeru, čo je vlastne na tom najväčšom ostrove. Ale už teraz nie je možné tu robiť rybolov alebo chytať ryby, nakoľko je to národný park. Tak to si to bude užívať. Poďme otrok, padluj riadne. Už nás obehli, vidíš to? Ty máš kotvu vzadu. Ale tieto hory tu. Počkaj, kamerujem. Tu máme meeting point, lode za nami. Čaute, no zatiaľ je to super. Si trénovala na Uhornej, hej. Ale veľa ako sme zastali. Tak musím zase začať padlovať. To domáci ako ide rýchlo. It's mostly shaped and carved by the water. Salt water, cutaways, sideways, rainwater, that's the erosion other ways. Once in a while, some boulders are cracking down. I can tell you the exact age of the islands right now. The exact age is 150 million years, 2 weeks, 3 hours, and 16 seconds right now. Toto pred nami je taká krokodília hlava. To je krokodília hlava. Ženka tak padluje rýchlo, že sme prví. No, z prievodky nie je prvá, my sme teda prví z účastníkov. Na parádu, veľmi pekné. Ďalšia krásna scenéria. Nádhera. Ako sa ti zatiaľ pozdáva? Výborne, keďže robím otroka, paráda. A to... Som ti vrajala, že sa ma tam bude a začne rozprávať. Teta hovorí, ešte to nikto nie. No poď, šup. Ja chcem natáčať tieto Sme v tieni. Ako keby rybičky malé, no. Náš korálov tu vidíme. No, už sme zase na slnku.
Aké jaskyne sme vošli. Tá stará tam zastane vzadu a začne rozprávať, čo máme vedieť. Ináč toto sú mušle normálne na tých skalách, ako keby prilepené, no to eróziou vlastne uchytené. Tam tiež také, že sa dá pod tú skalu vlastne vojsť kajakom. Úžasné, nádherné toto je, 42 ostrovov. Ak budete na Kosamoji, určite na tento výlet sa dajte. Krása, odporúčam. Áno, odporúčame. A my už prichádzame na krásnu pláž s bielým pieskom. To je naša loď. Číslo 2. Takéto molo. A vyzerá to dobre, ľudia sa už kúpu. Je to aj nejaká kaviareň, ale že strašne predražené to je. Takýmito strmými schodami sa musíte ísť hore. Vravili nám, že 5 minút je to cesta. Tie schody sa ináč rozpadávajú, takže je možné, že keď sem prídete už nebude. Slanovodná zelená laguna. Môžete vlastne chodníkom zísť až dole ku nej, ale plávať je aj tak zakázané, takže je to na vás. Tá je to z hora, je krásny výhľad. Ľudia sa tu fotia aj na túto druhú stranu. Na Norsku je krásny výhľad. Dobre to hojda. Idem na tieto long tail boat, dlhé člny a už na loď potom dostaneme obedík. Sa nám to páčilo, no. Spravili sme si fotky. Super. Toto ja mám stále, no. Že je hladná. Dobre, dostali sme obedík. Pri takomto výhľade si ho budeme užívať. A konečne voda, čo sme stratili. Ale neboli sme dlho bez vody. Hodinku asi. Ale 50 stupňov. 50 stupňov, no. Blížime sa už druhému ostrovu. Hore je výhľadka. Výstup na výhľadku. Trvá to hore dole 1 hodinu. Tak to nás vezme. Ale krásna pláž. Bielý piesok. Sašenka nám vzadu kýva. Ale nádherne to je. Krásne. Jak to sme si tu spravili miesto, no. Sašenka vraví, že super voda, čistá, nádherná, tak ideme to skúsiť aj my. Ale toto je krajšie ako Maja Bay, nech mi nikto nehovorí. Pláž čistá, vodička teplá. Ale nie až taká horúca, taká príjemne teplá. Super. Na tú jaskyňu sa v podstate ide to a na tú vyhliadku už potom sa ide hore, ale rozmýšľam, že tam nejdem, lebo že je strašne teplo dneska, že aj hore sa ide, že to je celkom
celkom zaberák. A človek som neprišiel asi sa zničiť úplne. Radšej si to takto užiť, ako sa trápiť niekde na výstupe. Ale že nádherný výhľad na 42 ostrovov hore. Možno ešte niekedy prídeme. Z pláže ide tuto ďalej cez more, taká pličina, pokračuje ako keby tá pláž a takto krásne sa viete prejsť. Wow, veľmi pekné. Je približne po členky tá voda a tuto už všade sú korály. Súkromná pláž, kde sa stretáva voda z oboch strán. Tu a tu. Lúčime sa s Rajským ostrovom. Neboli sme ani na vyhľadke, ani v tej jaskyni, ale nechcelo sa nám, tak dobre bolo na tej pláži, v tej vode. Oddychli sme si fajne, zrelaxovali, niečo úžasné. Ahojte, ak sa vám videjka naše páčia, dajte like a odber a vidíme sa aj na ďalších krásnych miestach. Aj komentár môžete dať. Komentár napíšte, že aký sme trápni a tak ďalej.